Dobré ránko, vítame vás pri ďalšom videu, ktoré bude trošku iné ako ste zvyknutí, pretože v tomto videu budeme my a auto, dá sa povedať, vo vedľajšej úlohe. V hlavnej úlohe je tu náš kamarát Ďuri Koreň, ktorý ide skúsiť urobiť, čo ešte v podstate nebolo dokázané na Slovensku, a teda v kombinácii pešo a padákom ho prejsť skrz na skrz. A začíname kde? Začíname v Duklianskom priesmyku a cieľom alebo pointou tohto prechodu je v podstate spojiť štart a cieľ cesty hrdinov SMP, čo je Dukla a Devín, ale nie ísť všetko na pešo, ale čo najviac preletieť. Idea je v podstate kvôli tomu, že je 75. výročie konca tejto najväčšej vojny sveta, takže by to bolo možno také dobré pripomenutie slobody. Áno, tieto miesta vplývajú aj na nás, uvedomujeme si, že v podstate tie naše malé problémy momentálne, ktoré zažívame, sú nič v porovnaní s tým, čo sa tu dialo. A v podstate na jeseň roku 1944 tu začala tá veľká operácia, jedna z najväčších horských operácií druhej svetovej vojny, a zomrelo tu veľa ľudí na to, alebo kvôli tomu, aby sme sa mohli mať tak, ako sa máme. Takže možno aj týmto spôsobom im Ďuro a my vzdáme hold. No tak keďže nemôžeš bežať, teda letieť, tak aby si už išiel, pretože my máme ešte čas a my sa zatiaľ pozrieme na to, aké auto sme si vybrali, aby sme mohli Ďura podporiť aj v situáciách, kde iné auta by sa možno nedostali. Ford Ranger Raptor je síce menší z dvojice svalnatých športových pick-upov od Fordu, ale v našich končinách je za obra. Takmer karikatúrny styling zvýrazňujúci kontúry mu vyslovene sekne. A až do tejto chvíle som asi nič v živote neoznačil za mužsky sexy. Pod kapotou má pozdĺžne uložený naftový 2-litrový štvorvalec, ktorý plnia vzduchom dve turbá. Výzbroj pokračuje 10-stupňovým automatom, AT pneumatikami, rozšíreným rozchodom kolies a zvýšenou svetlou výškou. Druhý hrdina tohto videa za Raptorom nezaostáva. Postavou síce rešpekt nebudí, ale všetko doháňa vytrvalosťou a odvahou. Ďurová hlavná vášeň je lietanie, ale rád ju spája s inými adrenalínovými výletmi mimo komfortnú zónu. Bol expedične v Antarktíde, Patagónii či Himalájach. Na úspech súčasnej misie ale Ďura legitimizuje hlavne účasť na najprestížnejších hike and fly pretekoch na svete Red Bull X-Alps. Pretek sa koná každé 2 roky a cieľ je jednoduchý. Dostať sa zo Salzburgu do Monaka iba s použitím nôh a paraglidingového padáku. 32 top atlétov z 20 krajín sa minulý rok pokúšalo zdolať vzdialenosť skoro 1000 km a prekonať pritom hrebeň Alp nie raz, ale hneď 4-krát. Ďuro je druhý Slovák, ktorý sa preteku kedy zúčastnil a na nováčika skončil na peknom 18. mieste. Ani z Dukly nemienil dýchať prach a sadze kamiónov. Ja sa presúvam štýlom krkaháing, čo znamená chodenie lesnými cestičkami, skôr som povedal, že zvieracími cestičkami. Ďuro sa tára po chotári. A ja som si myslel, že budeme mať veľa času, ale on sa chce stretávať každú hodinu. Takže nám ustáva už iba 40 minút, by sme mu dali najesť a napiť. Pomaly som začínal zisťovať, čo taký support Ďura znamená. Do ďalšej dediny sa asi prešustrujete. Tam by som sa prezul, lebo stade pôjdem už po asfalte, takže si vyťahnem topánky. Prešustrovať sa dalo naokolo po okreskách, ale aj krížom takmer po Ďurovej trase. Nástroj som na to mal, tak prečo ho hádzať do žita? Tak akože tomuto som dával nulovú šancu. To je cesta tak na LKTčko. Akože na to, že to bol prvý taký nesmelý pokus. Všetko, čo som urobil, je zapal som si štvorkolku preventívne, ale žiadna uzávierka, žiadna redukovaná ešte a hlavne, že tam mám tie obrovské balóny a obrovskú svetlú výšku, no a ten pohon zdá sa, že absolútne neváha.
takýto support sa mi páči. Hlboké koľaje opticky vyzývali na súboj, ale s 283 mm svetlej výšky a 500 Nm krútiaceho momentu som bol nesmelý iba chvíľu. Otázna začínala byť skôr šírka. Myslel som, že to bude na mňa úzke. Hej, ten rozchod kolies je rozšírený o 15 cm dokonca. Oproti Wildtracku. Ale nie, dobre to je. Spodok by mal byť chránený úplne v kľude. Tam je nejaký oceľový plát, 2,3 mm tuším. To je dosť. Ty vole. Takže bezstarostne. Ďuro tiež uprednostňoval vzdialenosť na úkor prekážok. Bysťu. Do driapany budem jak noviny. Za chvíľu bol novúčičký vzhľad Raptora minulosťou. No ale Ďuro mega. Červená. Ďuro ide po červenej. Tak on je už skoro v tej dedine, kde sme ho mali stretnúť. Napriek skratke sme za Ďurom meškali a opäť ho museli doháňať. Dobre, urobíme si náskok a pripravíme sa na teba. Nie, hneď tu! To je ako s dieťaťom. Normálne potrebuje starostlivosť každú hodinu. Podávam výkon, tak žerem non-stop. Ale to isté? A nie, veľa solí, veľa magnézia a kombinácie šialené. Sladké so sladým, kyslé s horkým, teplé so studeným, tvárok s arašidmi a tak podobne. Na čo príde chuť a to je väčšinou... Raňajky s večerou? Hej. Po znovu nastolení mieru so žalúdočnými kyselinami Ďuro prezul dezén a vyžiadal si dobité mobily. Sa páči. No ale keď sme pri telefónoch, tak kým sme sa zamávali v lese, tak Ďuri napísal správu, že tu som za dedinou, už šlapem po asfalte, to znamená, že už ste tu mali byť, mám zlé topánky a mi to pripomenula kamoša chirurga, ktorý vravel, že keď už je na sále pripravený pacient, a hlavne keď teda detský pacient, takže príde a sestra, že dieťa spí. A to znamená, že si veľký chobot, lebo meškáš, pacient je uspatý, je to dieťa, iba na teba sa čaká, ty hovado. Región okolo Dukly, tzv. Údolie smrti, nám na každom kroku pripomínal pôvod svojho názvu. V septembri a októbri roku 1944 sa tu takmer 170 000 vojakov Červenej a Československej armády snažilo prelomiť dobre zaistené nemecko-maďarské línie o sile 100 000 mužov. Karpatsko-duklánska operácia mala podporiť Slovenské národné povstanie a spojiť partizánov s Červenou armádou. To sa však nepodarilo. Veliteľ prvého ukrajinského frontu maršal Konev mal za 4 dní naplánovať operáciu, ktorá si vyžadovala prípravu niekoľkých týždňov. Konev žiadal aspoň 10 dní, no jeho žiadosť bola zamietnutá. Pozadie operácie bolo totiž motivované viac politicky ako vojensky. Nasledovalo peklo, jedna z najkrvavejších bitiek druhej svetovej vojny. V Karpatskom kotli sa ocitlo viac ako 250 000 vojakov, tisícky tankov, diel a bojovej techniky. Generál Vilém Sacher píše vo svojich memoároch: Sloboda nespadne z neba, musí sa vybojovať. Nie však za cenu zbytočných strát. A my sme ich mali. Podľa najnovších zistení historikov tu padlo takmer 27 000 sovietskych a 1600 československých vojakov. Nemci mali straty 11 000 mužov. Celkový počet mŕtvych, zranených a zajatých dosahuje takmer 170 000. Operácia nebola úspešná, ale viazala na seba veľký počet nemeckých síl, ktoré sa tak nemohli v tom čase zapojiť do bojov na ukrajinskom fronte. Nakoniec Červená armáda prelomila tvrdú obranu v Karpatoch a začala oslobodzovať územie Slovenska od nemeckej okupácie.
Krúci špagátu. V každej dolinke fúka inak. V horách by som to pochopil, ale je to tu malé, plítke, nízke a točí sa to tu ako... Čo ja viem čo? Ringišpír. Nechápem. Tak robím scouting Ďurovi, chodím po miestnych kopcoch a pozerám ako fúka. Musím čísť skôr do vzduchu. Odštartovať a letieť. Ušetriť nohy. Lebo letové počasie je, len je problém nájsť štartovaciu plochu, nakoľko všetky kopce sú tu plitké, malé a zarastené lesom. No, vidíš tú lúku, z ktorej by som mohol odštartovať? Ešte neviem, ktorá to je, tak ti poviem, je tu pár, tak počkaj, daj mi chvíľku, nech sa zorientujem, hej? Dobre, tak za chvíľu, čau. Ani jedna možnosť nebola presvedčivá, no padlo rozhodnutie skúsiť ostrý vrch. Vyzeralo to nádejne, celkom pekná lúčka, ale síce na hrebení fúkal prd, tu fúka dole kopcom. A keďže je to tu plitké ako námet búrlivého vína, tak je úplne jasné, že to nemá ani zmysel pokúšať, lebo to proste skončím v hentom kríku. Nepreletím to, takže dneska nič. Šlapem ďalej, smer západ. Neostávalo len priznať si porážku a zmieriť sa s tým, že dnes sa letieť nebude. Naopak, bude sa ďalej pešovať. Teda, ako kto? A čo ako Kára? Kára parádne. Hej. Veď vravím, že nie je to, aspoň tu, kde sme sa tebou šterali, týchto pár miest, aspoň to nie je samoučelné, vieš, že máme parádnu káru a tuto chodíme po asfaltoch, ale dovoľuje to takéto srandy. Lebo vieš, ako nemusí to byť extrém, ale keď tam máš nejaké trne, kríky, ty môžeš veľmi ľahko spraviť defekt, napríklad, keď máš obyčajné gumy. Takýto krkahaj má svoj zmysel, hej? No. Skloniacím sa slnkom sa naším cieľom stala Beloveža. A ako spieva Jan Nedvied, po ťažký noci príde hezký ráno. To prišlo a boli sme opäť chvíľu spomalení. Kým Ďuro ukazoval na mape neslušné gestá, ja som pripravil raňajky a v chladnom ráne exkluzívny luxus. Čierny čaj s citrónom a medom. Sa poďte pozrieť. Ďuri má rôzne typy topánok na každý povrch. Toto sú myslím, že asfaltové. Takýto dizajník. Toto je asi nejaké cross country. Bude ťažší terén. No a vidím, že aj nejaké zámožné. Sandále som videl. Lebo keď povedal, že si musí zobrať aj topánky. No topánky sú pomnožné, hej? A jeden pár sú topánky. Ale aj, neviem koľko odhadom ich je tu. Možno aj 10 párov. Aj to sú topánky. Aj tieto potrebuje. OK. Ďurové šatníkové systémy Obikea boli výborné na udržanie poriadku na korbe. Aj keď s tým poriadkom to bola sisyfovská úloha. Ja som neustále pratal a organizoval a Ďuro stále niečo vybaľoval a doplňal. Ako hovorila moja starka, jednoducho stále na korbe zgúňal a zbogáral. Akurát ešte nevyšlo to slnko. Ide riť? Tak dáme radšej na šúlka. Hej. Ja mám krajšiu tvár, ako má Ďuro Korne riť. Z toho vyplýva. Ďalší deň bolo, ako sa medzi padáčkármi hovorí, zadekované, to jest zamračené, a tak nás čakal ďalší deň chodenia a jazdenia. V lesoch medzi Lukavicou a Kľušovom som napriek suchu takmer úspešne zapadol. Pohon Raptora mi dal druhú šancu a
a vytiahol ma z hustého blata schovaného pod vrstvou lístia. Chalani z umývárky v Bardejove by vedeli dosvedčiť, koľko blata som im tam s tou bratislavskou a ešte aj krivou značkou doviezol. Páni, pozdravujem. Lebo trošku dal som telefón nabiť, so Šulekom sme sa minuli, takže som bez mapy a tak len podľa kompasu a slnka proste, smer západ. Trošku som si zabudol aj v Krkahájoch, aj som to chcel natočiť, ale bolo by to nepublikovateľné, takže radšej som to nechal tak. Diviaky behajú okolo tak na 30 metrov, jelene tiež. Žije to tu na tom východe, jakže tu nič není. Tu to žije, ale v lese. Vidíte, že tam bežia diviaky 5. Ďuro a ja sme sa niekedy nezávisle stratili v roztratených cestičkách, jedno nás ale vždy spojilo zaručene. Obed. Na ceste do Sabinova Ďura ešte čakal prechod pohorím Čerkov. Toto je niečo nádherné, tieto Čerkovské vrchy. To je jak slovenský temnohvost. Moja úloha na večer bola vždy nájsť vhodné miesto na spanie a keďže svetlo rýchlo ubúdalo, no, musel som hľadať rýchlo. Horská chata Šport pod Lisou bolo jediné a ako som počas čakania na Ďura zistil aj frekventované miesto v Sabinovskom okrese, kde ste si cez okienko mohli kúpiť čapované pivo. Nám ho natankovali do fľaše a mali sme tak čím zapiť chrumkavú šťavnatú slaninku. Nebudeme sa ako Top Gear tváriť, že netušíme, kde sme večer zatáborili. Toto je Jakubovanská priehrada a údolíčko pod jej priehradným múrom nám večer poskytlo ochranu pred nepríjemným vetrom. Okolie priehrady sa už v čase, keď sme vystrčili nohy zo stanu, hemžilo rybármi a tak sme potichučky odišli. Odviezol som Ďura na miesto, kde včera večer skončil a opäť ho vypravil na cestu ako dobrá mať. Ale on, Galgan, nie kráčať, ale bežati začal. No a za chvíľu som už bežal aj ja. Mal som takú neplánovanú zastávku. Proste chytilo ma na veľkú, ale takým spôsobom, že som to ledva stihol. Ledva. No dobre. Takže posledné stretnutie s Ďurom bolo pred chvíľkou a hovoril, že tento kopec vedľa skúsi vyšlapať a skúsi ho letieť. Kámo, skoro som sa dosral. Teda, dostral som sa len skoro do gatí.
Ty bol, tá bola úplne, že ale pri hlavnej ceste, iba som to za auto. Ideš tu na tento dva? No, bola ktorá z tých lúk, to je, tam by mal byť určite rukáv a je to na mapy.cz doznačené. To hneď aj kúknem, kevo. Dobre, tam skúsim vybehnúť. Skúsiš? Zistil som, kde je Ďurova štartovačka na kohútiku a išiel dopredu. Tieto momenty som si užíval plnými dúškami. Podvozok Raptora je prepracovaný. Zadná náprava nemá listové perá, ale vinuté pružiny. Tomu znižuje nosnosť z 1,2 na 0,6 tony a ťažnú kapacitu z 3,5 na 2,5 tony, ale závodné tlmiče Fox Pro od Fox Racing mu dávajú neuveriteľné schopnosti ignorovať nerovnosti. Náfuk na kopec parádny. Pozrieme, kde je chlapec. Ten už skoro tu pod kopcom je. No, tak tomu dávam, koľko 10, 38, 11, je tu určite aj skôr. Ďuro sa po príchode zúčastnil workshopu s názvom Kmen Siuxu je statečný a dobře svoj kraj zná s jasným výsledkom. Konečne sa ide letieť. Po skúšobnom lete sa išlo na ostro. Viac hlav, viac rozumu platí aj pri lietaní a hlavne oproti jednotlivcovi má skupina väčšiu šancu nájsť teplé stúpavé prúdy, tzv. Stupáky. Hľadajú všetci a keď jeden nájde, ostatní sa pripoja. Preto bol Ďuro eskortovaný miestnymi skúsenými pilotmi Adamom a Pištom. Pišta, momentálne v strede, je jedným z partie pilotov, ktorí ako prví na Slovensku prelomili 200-kilometrovú hranicu v kráľovskej disciplíne pre letárov, vo FAI trojuholníku. Za chvíľu chlapci nastúpali a zmizli za horizontom. Super, počul som, že všetko ide podľa plánu. A koľko máte výšku? 2000. Kokos, dobre, macher. Zbalil som švestky, I packed our plums a opustil miesto činu. Za mnou je Čergov a úplne v diaľke maličká Dukla, ktorej som predčerom vyrazil. A predo mnou cesta. Tam sú Tatry. A môj dnešný cieľ, severné úbočia Kráľovej hole. Hentá biela dobka vpredu. 50 km. Nie je veľa napadák, ale v zlých podmienkach je to dosť. Zatiaľ to vyzerá super. Naďalej som spoznával bočné cestičky a niekedy sme boli prekvapení všetci, kam ma doviedli. Ďuro s Pištom preletel Branisko a virtuálne sa pripojil na diaľnicu. Krásne na tomto Spiši. A čo sa týka Raptora,
Tak je to auto, ktoré som ešte nedostal do situácie, kde by sa spotilo. Teraz na diaľnici pri 130-ke vonku fúka, aerodynamický šum úplne akceptovateľný. Mám AT-čkové gumy, nehučí mi v hlave z nich. A motor je to síce diesel, ale nie nejaké rachotilko. Teraz si prade pri 130-ke na 10. prevodovom stupni nejakých 1900 otáčok. Proste paráda. No, a tak aj ten hrad je v pohode. Áno, na to, aký je Raptor zálesák, je na diaľnici prekvapivo príjemný a kultivovaný spoločník. A takto míňal spišský hrad Ďuro. Tu je Ďurov prelet ponad Spišskú Novú Ves. Keďže ja som bol medzičasom nakupovať, nechal v dedine u ochotného uja nabíjať baterky, zbieral Ďurových už pristátých tímových kolegov a ja som si trochu zalietal, mal Ďuro slušný náskok. Zatiaľ mu trasa letu vychádzala podľa plánu. Tu je asi vhodné poznamenať, že prelet týchto rozmerov nie je vec spontánna a bezhlavá. Je to vec detailne naplánovaná. Kým ja na miestne polietanie zvažujem tak 5 faktorov, akými sú smer, sila, profil vetra, nárazy a oblačnosť, Ďuro ich pri prelete zvažuje tak 20. Presne plánuje, odkiaľ a o koľkej štartovať, na aké kopce sa snažiť preskočiť, kde nastúpať, kde sú otočné body, kde bude svietiť slnko a ktoré doliny ako menia rýchlosť a smer vetra. Iste, počasie je v rovnici vždy trochu premenná, ale ak poznáte predpoveď a miestne pomery, vie váš plán výjsť na 100%, tak ako dnes Ďurimu a Pištovi. Ďurifuk, ako Ďura prezývajú lietači, práve narazil na neviditeľnú stenu vzdušného priestoru letiska Poprad a tým naplnil maximum toho, čo mohol v danom smere uletieť. Takže rozkaz znel jasne. Hranica CTR-ka Hradušice, tak som tu pristál do CTR-ka, teda do riadeného letiska Okrsku Sliac, kde už letiska Poprad, kde už letieť nemôžem, mi iba 200 metrov vzdialenosti, čiže rozkaz znel jasne a byl proveden. Super, tak gratulujem. Tak idem po teba, hej? Slnko je, ako vidíte, ešte vysoko, preto treba zbaliť padák a s odýchnutými nohami ešte ukrojiť čo najväčšiu vzdialenosť smerom k ďalšiemu naplánovanému bodu, odkiaľ sa bude dať letieť. S ostávajúcim časom sa dnešnou cieľovou destináciou stáva Vernár. V hranovnici evidentne o Raptore už vedia a v čase, keď ja prichádzam na Vernár, Ďuri zdoláva posledné metre naplánovanej trasy v magickej atmosfére prírody slovenského raja. No, ty si tu? Som tu. Teda vo Vernári. Hej. Dobre, a niečo cháve, sa môžem tešiť, či? Tak koľko mám minút? To ja viem, 15? Tak to sa môžeš. Hoho, dobre, tak končím a teším. Dobre, čau. Čau. Stihol som zvrtnúť klasiku tohto výletu. Penne a la korba, Ďuri je však vďačný strávnik. Vždy hladný. A s plným bruchom vždy ambiciózny. To je Kráľovečka, Kráľová hoľa a pozajtra tam už štartujem a spravím až do Nitry. Odvážne slova, ale... Dáš až Nitru, vravíš? Ráno sme sa lúčili na tom istom mieste. Keďže bol pred nami ľahký deň s krátkou trasou, ja som odbehol urobiť pár záberov auta a Ďuri si doplnil hygienické rezervy.
Aby môj strávnik nehľadoval, objednal som mu donášku ku ceste pod pustým poľom. Tu niečo bude. Aj. Prekvapčo. Obedík. Nejaké háby. Vodička a poobedné tlaky. Ďalšia zastávka bola rázovitá dedinka na úpetí Kráľovej hole. No, sem sa normálne s autom nedostanete, pretože tu je zákaz, ale máme na tento výjazd povolenku. Zamávam vám tým ako Fico novinárom, chytro schoval do vačku. Normálne je táto cesta plná turistov a cyklistov a z vlastnej skúsenosti viem, že prach nie je vítaným spoločníkom pri výstupe. V čase môjho výstupu však nikde nebolo živej duše a tak som mohol Raptorovým šatám pripnúť aj sivý závoj. Chata pod Kráľovou hoľou bola počas karantény mimo prevádzky, ale naši milí priaznivci nám ju dali k dispozícii. Ako vďaku sme im hore vyviezli nejaké tie zásoby. Ďuri sa večer tváril, že si na počítači pozerá mapy a plánuje, ale to sa iba hanbil priznať, že je v srdci motorista a partizán. No pozri, vidíš? A teraz som kvôli tebe dostal čepku. Herčotík. Ráno nás čakal výstup na hoľu a ako hovorí Ďuro, ej bisťu, aj tentokrát to bol špeciálny, až duchovný zážitok. Teraz prebieha to, čo pred paraglidingom sa často deje, to je tzv. Parawaiting. Ale nebude dlhý. Čakali sme, kým vietor trochu zoslabne a chystali sa na nízku pocitovú teplotu. Ja iba počas štartu, Ďuro na najbližších niekoľko hodín. No dnes dúfam, že sa prepracujem do Prievidze, čo je odtiaľ tu asi 130 až 150 km vzdušnou čiarou. Takže musím sa pripraviť jedlo, dosť pitia energie a hlavne sa dobre obliecť, pretože hore bude -5, minus vietor, čiže pocitových tak -15. Do vrcholovej knihy Ďurifuk napísal ďalšiu z hlavičkových rozprávok, ako lomnička lietala a išlo sa na vec. Dovršil som úlohu šerpu a odovzdal Ďurimu balast, ktorý som niesol hore. Oblečenie, ale hlavne 4 litre vody na dováženie pre let v silných veterných podmienkach. Napriek silnému vetru Ďuri najprv klesal, ale pomaly vo vzduchu našiel schody nad hrebeň. Pozrime, kde je chlapec. Za ten čas, čo sme zišli dole,
Ten je no viac ako na polceste do Brezna. Fúha. OK? Tak poďme za ním. Už som to načrtol aj pri jazde na diaľnici, ale teraz to chcem povedať ešte jasnejšie. Proste toto auto nie je dreváreň. Ja mám rád pick-upy, ale predsa len sú to pracovné nástroje a častokrát tá pracovnosť a odolnosť je vyvážená tým, že to nie je až také nejaké vytríbené zväzenie. Tu musím povedať, že je to tým riadením, je to tým podvozkom a zladením. A tu predbehneme traktorček, že proste toto auto je šoférske. Prispievajú k tomu aj dobré brzdy, tie sú strmé, na ne keď skočím. To bol pre-collision systém. No, tak to funguje. Jedine, že niekedy tá veľkosť a tá hmotnosť vie trochu klamať, čiže ak skáčete na brzdy neskoro, pred zákrutu, tak sa viete trošku zbadať, že ups, hej, plus treba rátať, že tie pneumatiky nemajú až takú príľnavosť. A posledný element tohto celého mixu dobrého je ten 10 stupeň. Povedali by ste si, že 10 stupňov, čím je niečoho viac, tým je to komplikovanejšie, ťažšie sa s tým pracuje. Nie. Ten 10 stupeň si radí nejak tak pod kobercom, všetko rieši sám, vôbec to nevadí, práve naopak je to perfektne zladené s motorom a toto zobralo Raptor z planéty pick-upov a vynieslo ho na úplne inú svoju vlastnú planétu úžasných univerzálnych aut. Medzi časom nad nízkotatranským hrebeňom. 30 km za mnou je Kráľová hoľa, ja som dneska ráno odštartoval. Krásna bezoblačná termika, silný vietor do chrbta, vedomové diaľnica, nakúpené mám, je to pecka, dneska to cítim na veľa kilometrov. A výhľady, haha, božské! O taký kilometr nižšie som ja schádzal dole hore Hroním. No pozerám, že Ďurimu sa podarilo preskočiť Čertovicu. To je vždy taký citlivý bod pri prelete nízkych Tatier. Tam sa človek môže zasekať. A už si to smeruje na Chopok, takže ako pašák je to veľký športovec. No ja sa tu prebíjam týmito športovými režimami. Boli sme v podstate skoro stále v normále. Tak za traktoríkom sa pripravím a poďme do športu. Čo to bude robiť? 3, 2, 1, štart. ...213 koní, akože netrhá to asfalt, ale dobre sa s tým aj predbieha. No počkaj, toto je taký skočík, že a aj nadľahčí. Wow. Krásne. Čiže môžete mať pick-up, na ktorom odveziete veci, vyjdete úplne strašný terén a máte aj auto, na ktorom sa naozaj pekne zveziete aj po takejto ceste. Krása. Ďuro si vychutnával výhľady na rýchlej ceste vzdušnou diaľnicou, ako padáčkári nazývajú trasu ponad hrebeň nízkych Tatier. No, musím mať rúško. Ten život v divočine je jednoznačne jednoduchší. Prišiel som si naplniť svoju nádrž, lebo to sem tam potrebujem. A taká paralela, možno aj na pochopenie pre vás z paraglidingu. Ďuro, keď potrebuje niekam doletieť, tak potrebuje tá jeho nádrž je výška. Čiže potrebuje nastúpať, potom môže doletieť nejakú vzdialenosť a keď mu výška dojde, opäť potrebuje dotankovať. To je tá jeho virtuálna nádrž. No ale kým tie naše pumpy sú veľmi dobre viditeľné, tak vzduch nevidíte a neviete, kde sa tvoria tie prúdy, tak on ich musí pracne si predstavovať, kde vznikajú a pracne ich hľadať. Kým nádrž Raptora má 80 litrov, Ďurové možnosti sú obmedzené len dostupmi, to jest výškou základne mrakov a predpismi letových priestorov. Takto sa vo vzduchu tankuje. A tak chodia na pumpu a my postupáky. V praxi to vyzerá tak, že keď Ďuro našiel dobrý stupák, za 10 minút nastúpal kilometer a s plnou nádržou mohol letieť ďalej.
Dobre, tak to bude plnka. Tá spotreba zatiaľ vychádzala tak, že je diaľničná z Bratislavy 10,5, 10,6 a teraz tam mám v podstate od začiatku, úplne od začiatku tripu 12,5 litra a to zahrňa aj diaľnicu, aj terény, aj niekedy, keď to auto iba vrčí na voľnobeh, keď nabíjame baterky a tak ďalej. Takže a myslím si z tých mojich pozorovaní, že by to mohlo byť takým normálnym jazdením okolo 9 litrov. A toto je prelet ponad najvyšší vrch nízkych Tatier 2043 metrov a Ďurová radosť z interakcie s tými, čo dosiahli vrchol. Hovoríme samozrejme o Ďumbieri. My sme ho stále pozorne sledovali, pretože scenárov bolo niekoľko. Pozreli sme Ďurovú polohu a na Krížnej sa to malo rozhodovať, že či pôjde hore na Martinské hole alebo skôr dole na Prievidzu, ale vyzerá to podľa mapy a toho live trackingu, že to ťahá dole smer na Prievidzu, takže my ideme diaľnica a ideme ho skúsiť dobehnúť. Dobre, bijeme buchny kamaráde, ale musíme šlapať, lebo nevychádza to, má náskok chlapec. Takže poviem to tak diplomaticky, tú diaľničnú 130-ku Raptor dáva úplne s prehľadom. 130 plus X rovná sa V. X rovná sa otáznik. Na moju neskoršiu otázku, čo bol najťažší úsek letu, Ďuro bez rozmýšľania povedal Handlová. Tam sa dlho zbieral a chvíľami si vraj myslel, že vrchy na Prievidzu už nepreletí. No ideme preťať práve to malé pohorie medzi Handlovou a Prievidzou a podľa mapy tu Ďuro niekde bojuje, asi hľada nejaký stupák, lebo moc sa nehýbe do strán. Ďuri, náhodou nepočuješ nás? Ďuri, Šulko volá Ďuriho. Dobre, poďte chlapci, poďte. Púdol. No ešte čo stíhame? Stíhame. OK, no Ďuro, kde si? Začal hon na Ďura a na očný kontakt. Odhadovali sme ďalšiu trasu letu Ďurifuk Airlines a trochu pritom blúdili. Mr. Koreň v tom čase naozaj bojoval o udržanie sa vo vzduchu. My sme hľadali miesto s dobrým rozhľadom a neplánovane sme Raptora preskúšali z kríženia náprav. V tomto momente som zapol pohon všetkých kolies keď nepomohlo, aktivoval zadnú uzávierku pre istotu skontroloval miesto pod prahmi a na redukovanej rýchlosti už nebolo o čom. Tu sa nám napriek trase, ktorá evidentne pretínala našu pozíciu, Ďura uvidieť nepodarilo. Pokračovali sme v stopovaní smerom na Vtáčnik a Tríbeč. Tu medzi Klátou pred Ježkovou Vsou, tu sme, a on je trošku nižšie a smeruje týmto smerom. Čiže asi popod tú Ježkovú Ves pôjde, uvidíme. To znamená, že takto by mal, ak ho asi uvidíme, tak tam to môžeme ten hrebeň bude dávať. Tu s plnou pusou vysvetľujem, že ho konečne vidíme. Kamera nemala šancu, veď voľným okom bol od spodu biely padák ledva viditeľný.
Pred chvíľou mal Ďuri už iba 1000 metrov výšky, tak sme toto vyhodnotili ako možné miesto pristátia. V zápätí však nastúpal opäť nad 2000 metrov a jeho postup po oblohe bol smerom na juhozápad veľmi rýchly. Si predstavte, že skoro 8 hodín je už vo vzduchu. To znamená, že môže jesť nejaké keksy, energetiák, niečo sa napiť. Ak mu treba močiť, tak to robí za jazdy do fľaše, alebo sa takto predkloní, ostane visieť úplne iba na šnúrach, takto visí, kaciká, dúfa, že mu vtedy neskolabuje padák. Kokos. A ruky. Ja som mal najdlhší let iba nejakých 2,5 hodiny. A ruky ma boleli brutálne. Už som to nevládal držať, takže ako veľký rešpekt. Veľký. No čau, Ďurko, reku, že kde budeš pristávať? Kam to vidíš? Odváľa, asi na 2000 metrov a to funguje, ale na nitru to nevidím, lebo postupne zosiluje ten juh, takže niekde medzi Nitrou a Pripečom, Topolčany. Medzi Nitrou a Topolčanmi to vidím, reálne. Čiže ako keby ale zo západnej strany toho chrbátu, hej, čo ide čo končí s oborom. Áno, samozrejme, zo západnej strany. Po konzultácii nám bol jasný cieľový región, na rozdiel od letu vtáka sme však museli zachádzať po cestách a tak predbehnúť Ďura dalo opäť zabrať. Už sme ale boli v trvalom spojení a zhora nás Ďuro dokonca navigoval. Že na hlavnej správa môžeš. Ďuro, budeš pristávať na juh, hej? Presne tam, kde si zastal. Hej, na Kráľovej holi. A vrch má naklonený. Vrch má naklonený. Hej! Jesikár! Sorry, ale ja si už nohy necítim. Ty vole! Akože kámoško, úprimne, rešpekt. To bol pekný deň, nie? Kurňa, dneska to reálne chodilo. Takto sa mi páči lietať proste. Cez pol štátu, ako sa patrí. Od rána do večera. Prístav už pomaly mesiac svieti, nie? Paráda. Vzdušnou čiarou dnes Ďuro preletel 170 km, nalietal pritom však viac ako 300. Finálne pristával pri Lefantovciach a potom ako doplnil kalórie, sa rozhodol došlapať zvyšok dňa, lebo vraj nohy má oddychnuté. Putovanie južnými nížinami malo paradoxne svoje čaro. Slnko pálilo, Ďuri to opäť bral krížom krážom a teraz som mu bol skutočne stále po boku. Ak on seba nazýval vzletne Ďurifuk Airlines, ja som si privlastnil nemenej pôsobivé označenie. Šulko Ground Force. Sme niekde pred Sencom,
Už nie sú stresy, ja si užívam pohodovú jazdu, užívam si audio. Nikdy som nebol extra fanúšik tohto infotainmentu, ale musím povedať, že funkčne mu v podstate mám čo vyčítať. Funguje mi tam dokonca aj Android Auto a zistil som, že mám v telefóne pesničky, o ktorých som netušil a prekvapili ma, zvlášť keď som mal trošku vyhulenú hlasitosť, napríklad. Tá nenormálny bas! Normálne sa mi trasie spätné zrkadlo. Ale neviem, kto toto počúva. Ako sa ti ide? Black Betty? Nie. To je? Však. Aha. Poď, aby si nestrácal metre. To je paráda, jedine v Šušťakoch, jedine v týchto význam má. Monte Carlo, to je nádhera, jedine v Šušťakoch, jedine v týchto význam má. Monte Carlo, to je paráda, jedine v Šušťakoch, jedine v týchto význam má. Ale pozitívne. Bratislava nás privítala ostrým kontrastom hluku a ruchu, od ktorého sme za uplynulé dni odvykli. Mesto ako také ale prinieslo aj nové možnosti. Recyklujeme. Cúvacia kamera je v tomto aute veľmi využiteľná. Hlavne keď som mal Ďurov madrac za sebou, nevidel som nič cez toto spätné zrkadlo, tak častokrát som sa iba pozrel dozadu. Nenechali sme niečo za sebou, alebo čakám ho, nevidím cez peťáky, pozrel som sa, či už nejde. Kde by mohla fungovať tá kamera lepšie, je noc. Večer tie cúvacie svetlá ju dosť oslepujú, čiže tam vidíte v podstate iba takú bielú machuľu a celkovo tá manevrovateľnosť v noci je obťažná. Musím povedať, že svetlá svietia dobre, aj prepínanie ďalkových automatické super, len mohlo by to viac nasvedcovať do zákrut. Zvlášť keď teda manevrujete v teréne, tak nevidíte si dozadu, nevidíte si na boky. Toto by som zlepšil. Nevravím, že tam rovno musíte dávať rampu, ale nejaké to prisvedcovanie by sa hodilo. Slavín. Takto po štvorprúdovečke je to úplná pohodička, ale v menších priestoroch, napríklad pred Lidlom, keď sme dokupovali veci, tak som sa tam krútil, parkoval, tak jasné, asi nikto nečakal, že toto auto bude vhodné do mesta pre manželku.
Aj keď žiaľ, niektorí si ho asi tak kúpia. Pardon. Náš atlét a horál sa však nestratí ani v hlavnom meste. A kým okraj a centrum mesta boli rušné a nevľúdne, cesta cez Slavín bola čarovná. Kým Ďuro išiel po červenej turistickej značke, ja som zvolil cestu svojich slávnych predkov. Stretol príbuzného a pretlačil sa úzkými uličkami Slavičieho údolia. Tieto miesta som dôverne poznal, no za posledné roky, čo som tu nebol, sa zmenili na nepoznanie. Nasledovala posledná etapa trasy. Aj. Pozri sa na ňo. 1300 hrmených. A veď to je Devín. Veď to je koniec. Tak vítajte, misia splnená, respektíve polka misie. Ďuro je už niekde, ale blízko, iba za humnami. Tak ja využijem čas a trošku vám predstavím to naše expedičné vozidlo zbližšie, ako sme ho používali. Začnem korbou, ktorá je v podstate identická s Rangerom Wildtrak, čiže vôjde vám tam Europaleta, tak ako ste to videli v našom teste. Ja na tento účel by som si určite vybral roletu, pretože poprvé, ak ste videli, skoro všetky tie zábery boli s prachom, všade sa zaprášilo za Raptorom a vnútri ten prach nie je. Zaujímalo by ma, že či sa tam dostane voda. Budeme sa snažiť možno to skúsiť ešte vyvapkovať, ja som to nechcel riskovať, keď tam boli veci, ale zaujímalo by ma, že či tam prenikne dážď. Možno s tou roletkou jedine trošku stratíte odkladacieho priestoru, to je všetko. Ona funguje tak, že keď ju pustíte úplne dozadu, tak cestou naspäť na niekoľkých polohách takto drží. Až na konečnej. Ak ju nechcete púšťať úplne dozadu, tak potom musíte tu cvaknúť taký mechanizmus a vtedy sa vám zachytí, inak pôjde naspäť. Perfektné sú aj tieto žliapky, jednak stolík sme používali na varenie, na sedenie, na vyberanie vecí, to je výborné a to vrúbkovanie je dobré vtedy, keď vám ešte ukážem, máme tu 20 litrovú bandasku s vodou a niekto z nás dvoch, nebol som to ja, zabudol zatvoriť uzáver a keď sme tam išli tie bomby niekde, tak voda bola všade vzadu, ale keďže to máme v takýchto prenoskách, tak v podstate sa nič nenamočilo. Čiže super, opäť musím to cvaknúť. Ideme. Zaujímavé je, že viac ľudí sa ma pýtalo na sedenie na zadnom sedadle. Ja som to ešte neskúšal, takže to musíme skúsiť. Pretože sme tu mali veci ako napríklad aj Ďurov madrac, aby bol aj v stane, v meku, v suchu, a v pohodlí. A musím povedať, že to moje sedenie vpredu je nastavené tak naozaj komfortne a s veľkou rezervou, pretože skoro týždeň som tak jazdil. Tak skúsme, čo to bude tu. No takže je to také limitné, ale teda berte do úvahy to, že mám 190 cm a vpredu sa rozvaľujem. No. Všimnite si, nastupujem cez tento nášlapný prach. Niekto by možno povedal, že v teréne to je obmedzenie, ale podľa mňa pri tej svetlej výške to obmedzenie až také nie je. A navrhoval by som vám, aby ste ho používali pri nastupovaní, aj keď v mojom prípade, pri mojej výške je to také ani z voza, ani na voz. Keď idem cez to, tak trošku ako do ponorky, ale keď cez to nejdem, a to som vysoký, tak si myslím, že veľmi trpí táto burčnica inak veľmi, veľmi dobrých sedadiel, nielen v kategórii pick-upov, ale vôbec. A ak budete nastupovať bez tej nášlapnej lišty, tak si myslím, že, ako hovorí náš kolega Peťo, tá bočnica pôjde rýchlo kakať. Takže radšej takto. No a vnútri
Celkovo si myslím, že dojem z toho interiéru je výborný, napriek tomu, že je taký čierny, šedý, nie pestrý, ale tie detaily klasické typu koža, prešívanie, červený stred, tu modré prešívanie, s tým proste dokážu urobiť ten efekt, ktorý potrebujeme a proste v interiéroch netreba vymýšľať kolesa, toto je super. Odkladacie priestory boli úplne že parádne, vo dverách, v lakťovej opierke, takto dvojposchodová, využíval som obe poschodia. No a v finále volant a posed. A to bolo nejako v pick-upe. Super, proste toto ma bavilo ma Raptor šoférovať. Ešte máš energiu aj na behanie? To je nezmar toto. A rudé tváře a rudé kolená. Aj rudé stehná. Kamarát. Ako nechcem povedať, že nebol by som veril som ti, ale je pekné, že sme to dali. Že si to dal? Sme to dali. Hej. Ani to ďaleko nebolo napríklad, to s tým padákom to sa nehrá. Tu si Ty ale akože potiahol si. Juri, hore sa žiaľ nedostaneme, ale pohľad naň si doprajeme. Hrad Devín nad sútokom Moravy a Dunaja je nielen symbolom oslobodenia od nacistov a koniec cesty hrdinov SMP. Stojí pri ňom aj brána slobody. Pomník mužom a ženám usmrtených komunistickým režimom pri pokuse o útek za železnú oponu. Ďuro oddychoval a my sme bilancovali. Trasu Dukla Devín zvládol presne za 7 dní. Prešiel pritom 200 km pešo a 220 preletel vzduchom. Dokopy 420 km. A pár otlakov k tomu. A ja som vďačný, že som na týchto cestách mal za spoločníka práve Raptora. Všetko zapadlo na miesto. Bolo to auto nie vhodné, ale stvorené pre našu misiu. No Ďuri, tak by sme sa už trochu pozdieľali. Aké sú tvoje pocity? To je taký, vieš, taká športová otázka po zápase. Začíname. No, tak bolo to krásne. Z môjho pohľadu to bola taká prechádzka rozkvitnutou slovenskou záhradou, lebo tá jar bola riadne cítiť. No, trošku som sklamaný, že som málo dní lietal, pretože za jeden deň sa podarilo vlastne to, čo som mal plánované na 2 až na 3. A zvyšok, vieš, tam rovina, hen rovina. Ale akože som spokojný a som veľmi rád, že to vyšlo. Tak ako som plánoval, že teda som to, čo som chcel, som naozaj preletel. Vydalo počasie, všetko to bolo tak do pohody, zabavili sme sa, opiekli slaninku, vypili pivko po večeri, po 10:00. Ja chcem povedať, že ako teda veľký rešpekt z mojej strany. Ja sa veľmi teším, že som mohol pri tom byť, že ti to vyšlo. Aj veľká vďaka hore za počasie. Vďaka, že sme mali to auto, myslím, že splnilo parádnu funkciu, ja som sa z neho naozaj tešil, ako mňa naozaj presvedčilo. A to bolo vidieť. To myslím, že môžeš potvrdiť. V očiach sa blíšťalo, keď sadol, naštartoval, že podvozok, to je super, to cítiš, jak to ide. A no ja ako bezmotorista, alebo teda, čo sa do aut vôbec nevyznám, musím sa priznať, že som si to dokonca aj ja všimol. No. Ako rezult nad Raptorom by bol, že ako je to neskutočná mašina a priznávam, chcel by som ho mať. No a to uzavretie tej témy, sme tu na Devíne, myslím, že to je symbol viacerých tých slobôd, ktoré nám boli dané. Tak možno iba taká myšlienočka, že vážme si tú slobodu a možno nezaoberajme sa nejakými takými myšlienkami, ktoré už boli dokázané, že sú chybné. Ľudia už urobili niekoľko chyb v minulosti, poučme sa. A my aspoň symbolicky, keďže nemôžeme ísť hore, asi poďme na ten záver cesty na turistickú značku, ne? Tak. Ďakujeme vám za pozeranie, ďakujeme patronom za podporu a uvidíme sa pri ďalšom teste. Ahoj. Ešte jednu vec dlžím Raptorovi. Častokrát sa nás pýtate, keď robíme s autami vylomeniny, že čo na to povie importér. Tak toto auto už v reklamných marketingových materiáloch skáče a hovoria, že je pripravené na to skákať už z fabriky. A aj
vo Forde sa nás pýtali otázku, keď som ho preberal, že mohli by sme vás poprosiť, či by ste s tým autom nemohli skúsiť skočiť. Ja si myslím, že skúsiť to môžeme. A možno to dlžíme aj tým, ktorí sa na to klikli, na toto video, lebo tam auto bolo vo vzduchu. Čiže vlastne teraz musím skočiť. Nejaký časový paradox, aby to nebolo clickbait. Mód bacha, alebo tí, čo majú radi anglickú výslovnosť španielčiny baha, a poďme. Nemôžem povedať, že by som sa nebal. Kokos. Ty kokos. Ty kokos. Bez komentára a bez ďalšieho testovania. Už iba vrátiť. Zase. Wow, ahoj, vidíme sa pri ďalšom videu.